Mnohí sa ma pýtate, či sa dá naučiť písať. Samozrejme, že sa dá. Teraz nemyslím samozrejme to, že sa naučíte písať vetičky a písmenka a slova v škole. Ale písať tvorivo, čiže písať nejaké príbehy, rozprávky, básne, sa dá do veľkej miery naučiť. Samozrejme, je dobre, keď máte nejaký predpoklad k tomu, nejaký talent, nejakej tvorivosti, ale to máme všetci, či sme dospelí alebo deti. Ja robievam takéto tie kurzy, prednášky, workshopy, cvičenia, ale vy si môžete nájsť učiteľov od výmyslu sveta, geniálnych učiteľov, ktorí dokonca nemusia byť ani na Slovensku, dokonca nemusia byť ani živí. Hovorím o iných spisovateľoch. Neviem si predstaviť, že robíte nejaký šport, hráte futbal a neviete, kto je Messi alebo Ronaldo, nesledujete našu ligu alebo nejaké majstrovstvá sveta. A tak je to aj so spisovateľstvom. Neviem si predstaviť, že niekto chce písať a pritom nečíta. Možno si poviete, a čo som ja nejaký písateľ? Ja som predsa spisovateľ. Ale môžem vás uistiť, že všetci spisovatelia vrátane mňa viacej čítajú ako píšu. No a aké knihy vám odporúčam, o tom by sme si zase mohli povedať na budúce.